Adrian mal tu na dole, mal určite dve cúvania. Dotyk tam mal. Aj za cudzú bránu má ona trestné body. Môžeš cez ňu prejsť, ale tiež sa nesmieš dotknúť. To ako ja tu sa pozbúvala prijebať. Ty si už bol? Ešte nie. To som zvedavý, jak on pôjde cez tú dvojku. No, Zuze musí dávať prednosť. Zuza nemôže ísť. Však ale čo si obuje? On teraz ide na čo? Na Na dvojku. tú tvoju. Dobre, ja som to napravil blíže tu zadu. Tu ostaňte! Trojku má naspäť! Nechaj ich, nechaj ich! Nech sa prebehnú. Ostaňte tu! Ešte trojku! A tak pôjde do Jarka. No. Tiež má dotyk. Nerovnaj! Dobre ide. Kurva, ich líže všetky. Aj jedna strana, aj druhá strana dotyk. Zuzá, zrovna zase chodí. Máš pravdu. Jo, A 4-5 má tam vzadu. Utekajte. To mal prejsť. To tam mal ostať, by prešiel po mne. Oni majú úplne iné. Tak ale...